Nemyslím, že sa hral nejaký excelentný volejbal. Púchov bol taký vlažnejší, nechcem ten výkon nejako znižovať. My sme hrali koncentrovaný volejbal v poriadku, ja mám výhrady voči obrane v poli. Tam Vavro Mikušovič, ktorí podali veľmi dobré útoky, výkony na servise, prihrávke, útoku, tak tam som videl ja najväčšie rezervy, čo sa týka tej obrany v poli. No, kladom je to, že sme zrovnali druhý set už do prvého technického timeoutu. To bola jediná taká pasáž, kedy súper viedol a inak sme to mali pod kontrolou. Takže by som povedal, že po tom najvyrovnanejšom prvom sete sa narodil najjednoznačnejší tretí. No, cenné víťazstvo, pretože ťažko sa s mladým družstvom rodia víťazstva po prehrách. Ja ešte raz sa vracam k tomu Humenému, kedy sme teda ten zápas nezvládli, hoci bolo v tiebreaku 11-9, o to ťažšie sa potom takéto v úvodzovkách povinné víťazstva absolvujú. Takže prvé víťazstvo máme a ja verím, že nás to naštartuje. Verím, že budeme konečne kompletní a zdraví. No a ideme ďalej. My sme družstvo, ktoré navyše sme doma s veľmi dobre hrajúcou Myjavou prehrali 3-1, i keď sme nehrali v kompletnom zložení. Čiže my sme družstvo, ktoré potrebuje rytmus. Nám žiadna prestávka nepomôže. My potrebujeme pravidelnosť súťaže. My sme chceli hrať s Myjavou minulý týždeň, to nám nevyšlo. Hrali sme tento týždeň, hrali sme veľmi zle. Ale ten dnešný výkon bol v poriadku. Ja som veril, že dnes teda to prvé víťazstvo získame, ale my potrebujeme hrať a teraz ten výpadok nám určite neprospel. Myslím si, že neprospel ani Púchov.